Ide to. To ide? Chalani, ktorí ste ktorí? Ty Jožko, ty si Mário. Ty si Mário, ty si Jozef. Dobre. No, chalani prídu, sa vás postarajú, povedia vám čo ako. Len musia naložiť tieto rýchle veci. Tak, Mário versus Jozef. Takto? Silným víťazov píš. Tí, ktorí z vás zvíťazia v tom dueli, nech neodchádzajú, prosím vás, normálne neviem, klasickým palúkovým spôsobom. Mário versus Jozef. Neupraví. Hoď! Toto bolo rýchle!